Chlapci sa rozhodli, že vyskúšajú skútre. Čiže sama som zvedavá, že ako to dopadne. Takže už sa blížime k skútrom vodným. Je to drahšie trošku, ale tak čo už mám s nimi robiť. Takže chlapci nás kúpujú. Trochu mám strach. Ale ešte strašne sa bojí. Strašne. Takže Mamka sa bojí. dúfajme, že to zvládnu. Lebo Kajko ide prvýkrát s takým. Po psychickej stránke. Prvýkrát ide Kajko s Kajkom. Preto sa Kajko. Ježiši. Poď. Drsalca, Kajko. Ty sa neboj. Lili, on sa ho musí držať, bo vypadne. To je jasné. Neboj. Karol, drsalca. Neboj. No, už idú pomaličky. Chvála Bohu, dúfam, že rýchlejšie nepojdu. No určite. Povol sa po toto. Určite. Opa. Určite. Takže vyštartovali chalani. Bude tak pomalučku. Takže v diaľke ich vidíme. Aké vám to vonky špliekajú. My sa budeme ešte to... už naštartovali. Bože môj, dúfam, že mi nevypadnú. Neboj sa. Si sa dám, Kajko, nie toto? Neboj. On podľa mňa určite Povedal, neviem koľko metrov, a on ide. 10% vriesk. Vriesk. Ani nevidno. Bože. Lebo... A tak... A Kajo... Na 1000. Tak sa nám vracajú späť. Behlo 15 minút. Dúfam, že sa im páčilo. Prežili to zdraví. Super.